Čaute ľudia, toto je video zase o Lukášovi Motikovi. Jak opakuje, on hovoril, že to nie je také isté, ale s relaxom, že ja som mal líči, on mal s melónom, tak to je také isté, ale máš inú príchuť. Ale ja neviem, ale on tak... Ja som ho prvý predtým, ale už som prestal a on ešte začal opakovať. A Filip hovoril, že no nemôžu ho zabanovať, ale ja si pamätám, že môžu ho zabanovať, že kto stále opakuje, tak môžu ho aj zabanovať, si myslím. Deadlock mi to môže napísať už to zabudol, jak sa to volá. Potom vám to poviem, keď si to zapamätám. Tak. A si to fakt pamätám, že kto môže opakovať, tak môže dostať ban, alebo že nebude už robiť videa také. Tak. A ešte mi oklamal, že za chvíľu bude mať prestávku a to už bude teraz. A on nemal ešte raz prestávku. Youtuberi nemajú niekedy prestávku, ale ja nemávam prestávku. No ale niekedy, keď mám nejaký čas a také, a Lukáš Motika, neviem prečo si chce dať prestávku, keď mám prestávku, to mám, že nebudem toto stíhať niečo také, tak nemôžem natáčať, ale teraz som mohol natáčať, lebo som mal čas. A teraz predtým natočil relaxom a on mal melónový. A ešte, keď uvidel také balenie takých tyčiniek, on to videl na videu, si myslím, keď bol Adam ku mne, tam bol taký tyčinky, také 15, čiarka 0, tak príchuť taká. A vlastne, ty si hovoril, že to nechutí ako karamel, čo to bolo? Pistácia, a to nemôže, tak to je normálna slak, to nemôže to chutiť ako pistácia normálna. Zmrzlina chutí ako pistácia, lebo to je zmrzlina. Lebo tam to dávajú, ale keď dáš pistáciu do krém, tak môže byť aj fejkový, alebo reálny, kedy môže byť, ale to môže byť fejkový, tak nerozumiem dneska o Lukášovi Motikovi, ale dobre, ale zase povieš, že neopakuješ a tak, keď uvidíš toto video, tak opakuješ, lebo ja som len začal jedenkrát, prestal som, potom ty si stále môžeš a stále hovorí, že Deadlock chce byť s ním, s Lukášom, lebo sa rozišli takí kamaráti. Deadlock tiež je môj kamarát a aj Glbina je kamarát a Filip je kamarát a Lukáš Motika niekedy povie, že opakuje, ale niekedy to nespraví, niekedy to spraví a na tom to nechápem. Tak dajte mi odber a like a vlastne, že ten Deadlock mi môže do komentára napísať, že čo som chcela, že Deadlock, tak vy nájdete to v Deadlock, že čo som rozprával o Deadlockovi, že neviem, čo som povedal, ale zabudol som, tak dajte mi odber a like, ale pozrite si video o Markovi Minarikovi, jak natočil zase Labubu 3, si pamätám, z Kofolova, taký malinký, takýto nejak. A
pozrite si a dajte mi odber, som mal už 100 odberateľov. A som už mal konečne 100 odberateľov. Lebo aj Markovi môžete dať, lebo on má 17 odberateľov, si pamätám. A Adam Kačmarík, Martin Adam, ten už nenatáča moc, už vôbec. Tak dajte mi odber a like, tak čus.